Môžeme, dobrý večer. Tak toto je prvý obrázok z mojej tvorby. Je to kresba čiernym tuží na kartóne z obalov stolu z IKEA a je to, väčšinou zobrazujem takéto figurálne výjavy a toto je taký muž odpočívajúci. Inšpirujem sa často internetom alebo nejakou históriou, čo ma baví. No a toto je napríklad inšpirácia takou bandou z piťákov spred môjho domovského paneláku v Košiciach. Tam bol takýto pán, čo mal taký jahodový alkoholický nos a ja som ho nedala ako do toho prostredia sídliska, do takého jahodového hája. Je to linorit. Väčšinou pracujem s tými linoritmi tak, že ich neotláčam, ale priamo vystavujem ako finálny artefakt v kombinácii s akrylom a sprejom. Toto je moja diplomová práca, ktorá sa volala Nemilosrdná je moja izba v lete a bol to už taký pokus o posun tých linoritových obrazov, skoro také inštalácie alebo objektov. Bola taká osobnejšia práca, kde som vychádzala zo svojej konkrétnej izby a objektov, ktoré tam mám. To je napríklad pani, čo posiluje na osuške a na koberci. Bol to taký zvlnený koberec. Toto je komoda, z ktorej vypadáva ďalšia pani. Bola to, skôr asi by to malo vyzerať, alebo chcela som to vyzeralo ako taká zápletka z nejakého bečkového hororu, ktorá sa odohráva v izbe. Taká nejaká strašidelnejšia. Toto je muž, tento obraz volám tak, že Crocsman. Má na miesto srdca, má túto pánku Crocs, ktorá má obľúbená, mi to príde ako taký krásny dizajn. A toho muža som sa snažila zobraziť takého typického pána, ktorý asi môže nosiť tieto pánky. No. Toto je ďalšia vec, tak rada pracujem s nejakými nájdenými vecami, asi najviac ako internetím celý deň, ale toto som náhodou išla do antikvariátu a som našla túto fotku a mne mi napadlo, že to bude zábavné, keď tam namiesto nejakej renesančnej pani bude taká klobáska, čo jej strieka do oka. No. A toto je ďalší taký vtip. Siamské mačky, ktoré sú akože siamsky zrastené. A ďalšie ako, keď som už vymyslela tento vtip, tak potom stále príde ďalšie veci, ktoré k tomu pridávam, že si v akom prostredí budú, tak tam je zase Croxa, tu ma nejako bavilo v tom rohu. Toto je už kresba tušom v kombinácii s kolážou. A ďalšia moja taká úchylka, ktorú mám, je, že hrozne rada prezerám módne blogy. A veď ma upútal blog takého českého fashionistu, ktorý sa volá Víteslav. On napríklad používa norkové mydlo a zásadne štetku na holenie z väčších chlpov, tak to bol ako on. Toto je ďalšia séria z týchto takých kresieb veľkoformátových tušom v kombinácii s farebnými papiermi. Potom pokus zachytiť takú emóciu znudených starších ľudí. No. Toto je môj taký novší objekt. Volá sa Modré z neba a zase inšpirácia telkou a reláciou, ktorú asi nepoznáte, ale chodí na Markíze a je úplne šialená o takom moderátorovi, ktorý vždy plní sny nejakým ako zúfalým ľuďom a dáva im vlastné autá a tak. A tam bol tak ako surrealisticky zobrazený a tak. Toto je ďalšia séria portrétov, kde som si skúšala už skôr takú polohu ako inštalácia a kombinácia s inými materiálmi. A k tomu nie je žiadna vtipnosť ani nič. No. Toto je tiež linorit bez nejakého akrylu alebo spreju alebo nejakej farby a volá sa Background People a zase ma inšpiroval taký mail od kamoša, ktorý mi poslal, kde na fotkách napríklad sledovného páru je v pozadí treba niekto, kto sa ako pošťal na pláži, ktorý vlastne pokazil tú fotku, tak som sa snažila takých ako výrazných portrétov dať napríklad repujúceho mladíka so šulkovkou Fico a tak. Toto je môj frajer u nás doma na gauči. A tam zo skrine mi predávajú kapustové hlavy zelí, lebo on sa smeje často z takých historiek o Slovákoch, že pučia napríklad kapustu nohami vo vani, čo sa robí a na zimu je to super, akože mať kapustu v súdoch. A toto je taký inšpirácia platňou Beata Vašo
a Peter deťom, to asi nepoznáte, to boli také hviezdy v 80 rokoch na Slovensku, bola ma obľúbená kapelka a tam boli tak nasvietení takými neónami, mali tie vlasy, tu sú zobrazení ako takí akože už neaktuálni starší ľudia. No. A toto je inšpirácia môjim obľúbeným spisovateľom Nickom Caveom a ako portrét charakteru alebo ilustrácie Bamiho Monroea. No. Toto je ďalšia taká forma kreslivného zobrazenia, s ktorou pracujem. Je to na stenu robené s klinčekmi, žebíkmi a nitkami. A je to zase inšpirácia super, sa spátate na Rastamana Shepsa, jeho faninky. A to je taký detailnejší záber na to, že je to kombinované s Xeroxom, aj linoritom a na tie ako vášnivé faninky. A posledný výjav je z takého bienále Skúter v Košiciach, ktoré sa konalo, kde som zobrazila takú známu košickú dvojku Mojsejovcov. Tam je pani Nora, momentálne kandiduje do parlamentu na takom tróne s lopuchou. Je manžel Braňo spevák na konári Vietvi a detail na Noru aj s jej chocholatým psíkom, či ako sa volá. A zase je to istou technikou robená ako Sheps, predchádzajúci. A malo to asi 6x3 metre.